Železná opona zostáva pre informácie nepriepustná. Napätie stúpa. Blokáda Berlína roku 1948. Stalin zväčšuje svoju ríšu v Európe. Sovietský systém sa šíri. Čína sa stáva komunistickou krajinou. Organizátor zhodenia atómových bomb a berlínskeho vzdušného mosta Curtis LeMay nechce ostať len pri vzdušných zásielkách do západného Berlína. Doslova vyletel z izby a kričal: to nie je pravda, ja som vzdušný most nenaplánoval a nezrealizoval v tejto forme. Húdol som do nich ako čert, nech zoberú pár tankov a nákladniakov a nech prerazia tie zátarasy na cestách. Neboli by mali šancu. My sme mali atómovú bombu, nie oni. V roku 1949 vybuchla prvá sovietská atómová bomba. O mnoho skôr, ako sa na západe očakávalo. Rok 1950, začiatok čínskej invázie do Kórey. 55% Američanov si myslí, že je to začiatok tretej svetovej vojny. Je Kórea ďalším sústom pre Sovietov? Chce Stalin za každú cenu ovládnuť svet? Truman sa vyhráža použitím atómovej bomby. Svet stojí nad priepasťou nukleárnej vojny. Americkí vojenskí hodnostári ako Nathan Twining či Curtis LeMay si myslia, že vojna je neodvratná, tak radšej hneď, kým sú ešte Rusi slabí. Na Vysokej škole leteckej vojny skúmajú americkí velitelia, či vôbec a ako možno Sovietsky zväz dostať na kolená. Skúma sa aj dopad atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki. Zničenie bolo slabšie, než sa očakávalo. Následky žiarenia, prvýkrát v histórii sa použili proti civilnému obyvateľstvu atómové zbrane hromadného ničenia, sú síce hrozné, no priemyselná výroba by sa mohla v priebehu 1 mesiaca obnoviť v plnom rozsahu. Prípadná atómová vojna proti Sovietskému zväzu by trvala rok a keby útok začali Spojené štáty, zahynulo by menej ako 3 milióny Američanov. Nepriateľ by však nebol zničený úplne. Otázkou zostáva, ako sa dá ovládnuť taká obrovská ríša. Obe veľmoci preto intenzívne pracujú na tom, aby pomocou testov zlepšili ničivé účinky svojich nukleárnych zbraní. Úspešne. Od roku 1955 znamená nukleárna vojna zničenie sveta. Na dopravu atómových bomb do cieľa kopíruje Sovietsky zväz americký bombardér B-29, z ktorého zhodili bombu na Hirošimu. Napriek jasnému handicapu sa vyhráža a provokuje. O otázke preventívneho prvého úderu sa intenzívne diskutovalo. Vysokí vojenskí hodnostári k nemu vyzývali dokonca aj v tlači, avšak vedenie našej krajiny s tým nesúhlasilo. Američania majú medzi tým nový bombardér, Peacemaker. V porovnaní s B-29 dokáže nielen zasiahnuť cieľ, ale sa aj vrátiť. Tento vzdušný obor má 10 hnacích agregátov a je schopný lietať 30 hodín. B-36 je príliš hlučný stroj, na ten hluk sa nedá zabudnúť. V tom čase som býval v Maringotke vo Fairchilde, nedaleko odtiaľ vzlietali B-36. Naša Maringotka sa celá otriasala. Bolo počuť čosi ako... Toto lietadlo v ultraľahkom prevedení lietá ako prieskumné lietadlo s kamerami na zhotovovanie leteckých snímok. Jedna z kamier má 6-metrovú ohniskovú vzdialenosť. V roku 1956 sa Doug Morell zúčastňuje takýchto snímacích letov, ktoré sú dodnes tajné a oficiálne neexistovali. Ako kameraman lietal nad satelitnými štátmi, možno aj nad Sovietským zväzom. Sovietské MIGy sa pokúšajú zastaviť B-36, ale márne. Tie lietali pre ne príliš vysoko. Jeden z navigátorov hovorí: pozrite sa, tam vzlietajú stíhačky. Príliš sme o tom nerozmýšľali. Leteli oproti nám, ale až k nám hore sa nedostali a chvíľu len tak krúžili pod nami. Výsledok: letecké zábery na zhotovenie máp Sovietskeho zväzu. Ide o mapy, na ktorých sú zakreslené dôležité ciele v prípade atómovej vojny. Dovtedy pracovalo americké letectvo so zastaranými nemeckými mapami, vytvorenými podľa záberov, ktoré urobili nacistické prieskumné lietadlá pred útokom na Sovietsky zväz v roku 1941.
Sovieti preto reagovali veľmi citlivo na tieto lety. Niektorí si určite mysleli, že je to predohra k novej vojne. Na druhej strane my, Američania, sme zažili Pearl Harbor, lebo sme nemali dosť informácií o nepriateľovi. Američania opäť nevedia takmer nič. Veria sovietskej propagande, ktorá strašne preháňa. Rok 1954. Letecká prehliadka v Tušine. Sovieti prezentujú nový bombardér. Miasičev Bizon. Je funkčný a pripravený vzlietnuť? Koľko exemplárov existuje? To sa dá zistiť len fotografovaním z prieskumných lietadiel za bieleho dňa. Touto riskantnou úlohou je poverená americká letka umiestnená v Anglicku, ktorá dostala moderné prúdové lietadlá. Keď sme sa vracali zo strategickej porady, oslovil ma plukovník Preston. Zavolajte vašu posádku, povedal. Potom sme išli spolu do miestnosti, kde boli mapy. Hola Austina vojensky stručne informujú o detailoch akcie. Povedali, nechceme, aby ste si ako obvykle robili záznamy. Všetko si zapíšte na túto mapu a ak by sa vám počas akcie niečo stalo, mapu zjedzte. Austin mal preletieť nad 9 sovietskými bombardérskými základňami a fotografovať. Na čo myslel, keď dostal túto úlohu? Je pravda, že v tom čase sme trénovali na 3. svetovú vojnu. V roku 1954 sme dostali nové jety a snažili sme sa čo najrýchlejšie pripraviť. Boli sme v Anglicku, dostali sme úlohu a tak sme si mysleli, no, možno pôjde práve o to, aby sme začali 3. svetovú vojnu. Neviem. Boli sme profíci, tak nás trénoval generál LeMay. Keď nám niekto povedal, to je vaša povinnosť, počúvali sme a pre nás neexistovala iná myšlienka, len aby sme daný rozkaz vykonali, ako bolo naplánované. 3 jety letia smerom do Nórska ako pri tréningových akciách. Keď sa ostatné posádky otočia a vracajú domov, zdesene si všimnú, že Austin letí ďalej, smerom do Sovietskeho zväzu. Onedlho na to dosiahne pobrežie. Najprv ide všetko hladko, urobí prvé zábery. Približne v tom čase, keď sme boli nad 3. cieľom, zazreli sme prvé stíhačky typu MiG-15, ale nepodarilo sa im vzlietnúť až k nám hore. Tieto MiGy sú viditeľné dokonca aj na Austinových snímkach, ale jeho bombardér je schopný lietať vyššie ako MiG-15. Avšak ani Austin, ani dôstojníci tajných služieb, ktorí riadia jeho let, netušia, že Sovieti majú na tomto území novú stíhačku MiG-17. Dokáže lietať rovnako vysoko ako Boeing a priblížiť sa k nepriateľským lietadlám nad ostrel. Odrazu som zbadal v okolí lietadla čosi zvláštne. Svetelnú muničnú stopu. Poznal som to iba z filmov, teraz som to videl v skutočnosti. Môj druhý pilot hovorí, chcú na nás zaútočiť. Vyslovil som zo pár hrubých poznámok na adresu príslušníkov tajných služieb, ktorí tvrdili žiadny problém, MiG-17 ešte nejestvuje. V tom navigátor zakričal, aby som zmenil kurz na ďalší cieľ. Úlomky poškodili vysielačku a trub lietadla. Austin sa nevzdáva, letí ďalej na poškodenom stroji, ktorému dochádza benzín. Zbavuje sa migov a fotografuje zvyšné ciele. Napokon sa dostane do Fínska. Nutne potrebuje benzín. Poškodenou vysielačkou sa spojí s cisternovou loďou. Pilot cisternového lietadla na anglickej základni mu sotva rozumie. Počul ma a spoznal môj hlas. Spojil sa s vežou v Mildenhall a povedal im, že musí okamžite vyštartovať, aby natankoval moje lietadlo. Z veže mu oznámili, nie, máme vo vzduchu iný súrny prípad. Nejaká stíhačka má problémy, chce pristáť. Pilot cisternového lietadla oponuje. A ja tu mám urgentný prípad. Ako dlho mám ešte čakať? Na to pilot tej stíhačky 5 minút. To mi stačí, oznamuje pilot cisternového lietadla veži. Štartujem. Napriek vyhrážkam z kontrolnej veže, pilot cisternového lietadla vyštartuje a objaví Austina nad Severným morom v poslednej chvíli. Druhý pilot dodnes prisahá, že sme boli s benzínom na doraz, keď sme konečne mohli natankovať. Fotografie sú zachránené.
stanú sa dôkazom, že bombardér Bison v tom čase nepredstavoval nejaké ohrozenie. Frankfurt Rhein-Mohan. Tu a vo Wiesbadene je umiestnená 7499. podporná letka. Za týmto nevinným názvom sa skrýva jedna z najdôležitejších jednotiek amerických špionážnych letcov. Ich lietadlá vybavené nahrávacími zariadeniami kontrolujú rádiové spojenie, umiestnenie radarov, organizačnú štruktúru Sovietov. Je to akýsi elektronický vysávač, ktorému nič neujde. Jedným zo špecialistov na palube je Robert Kiffe, ešte nemá 20. 22-ročných chlapov sme my, 19-roční, považovali za dosť starých. A v tom veku človek ešte nemá vyvinutý cit pre nebezpečenstvo. Chcel by som povedať, že ešte nie je schopný rozmýšľať, ale to nie je pravda. Život je jednoducho príliš nový a umrieť v 19 to predsa nie je možné. Pre nás bolo vzrušujúce pohybovať sa na územiach, kde to bolo trochu riskantné a navyše na tých starých mašinách, ktoré boli tiež trochu nebezpečné.